samozrejme Microsoft, keď pozrieme, kto je za chat GPT, no odrazu zistíme, že Microsoft. Tak hej, keď aj hovoríme do budúcna, že ten Windows, že by mohli niekde do úzadia, no tak potom oni sú tu, hej, majú tu príležitosti. Na druhej strane môžeme vidieť, že Európa je výrazne ďalej v znižovaní sadzieb a teda ona už veľmi nemá akoby kde ďalej klesať. Kde môžeme vidieť pokles je Amerika. Keď si zoberieme naše také vlajkové portfólio Equity US, tak približne polovička z tých firiem významne benefitovala, alebo ešte stále benefituje zo zahraničného obchodu, keď spomeniem Apple napríklad. Pán Lozar, vítajte v ďalšom dieli podcastu. Dobrý deň. Ďakujem. Dneska troška tak netradične by sme začali. Ako vnímate prezidenta Trumpa a jeho nezmyselnú hru s číslami? Clá USA versus Čína, Čína versus USA a svet. Čo si o tom myslíte? Áno. No, trochu mám pocit, som sa k tomu vyjadroval, alebo sme tu diskutovali o tom na niektorom z predchádzajúcich podcastov. A ja teraz opakujem len to, čo som už povedal v tom čase, že je to teda nejaká Trumpova vyjednávacia taktika, ktorá by mala viesť k nejakým ústupkom, k nejakej dobrej pozícii, ktorá zmení pravidlá hry a ktorá sa tomu Trumpovi pravdepodobne v minulosti nejak osvedčila, nakoľko my vieme, že on niekoľkokrát zbankrotoval a potreboval nejakým štýlom sa dostať z tej nie dobrej pozície, ale dneska vidíme, že teda je americkým prezidentom, tak sa mu to podarilo. On teda chce replikovať ten svoj, alebo chce, ťažko povedať, či chce, ale využíva tie nejaké taktiky z jeho biznis života aj v tomto čase. To, nakoľko budú efektívne, lebo samozrejme, keď sa jedná o nejaké fyzické osoby alebo o nejaké relatívne malé veci majetkové v súvislosti s jeho osobou, ktoré sú relatívne mini úplne oproti tomu, čo hovoríme dneska, keď hovoríme o biliónoch dolárov, ktoré viac menej sú zasiahnuté, alebo svetový obchod v tejto hodnote, v týchto hodnotách je zasiahnutý, tak ťažko povedať, či to môže viesť k nejakému zmysluplnému záveru a pozitívnemu koncu pre samotné Spojené štáty americké. Ale my vidíme už prvé pozitívne náznaky toho, že by to mohlo viesť aspoň čiastočne k pozitívnym záverom. Vidíme napríklad na automobilke Hyundai Kia, ktorá sa rozhodla aj pod týmto tlakom investovať masívne v USA. Čipové spoločnosti z Tajvanu rovnako sa zaviazali tuším, že okolo $120 miliárd investovať v USA. Rovnako ďalšie spoločnosti, ako napríklad Roche Holding, švajčiarska firma sa tuším, že to bolo dneska ohlásené, sa zaviazala investovať nejakých až okolo $50 miliárd. V následovnom samozrejme období, to nebude behom krátkej chvíli. Takže sú tam také tie pozitívne náznaky a to nie sú len náznaky, lebo keď si predstavíme, že by niekto povedal, že bude investovať $50 miliárd v Európe, hej, tak je to obrovská informácia. No a v tej Amerike to ide v podstate na dennej báze, takéto informácie, že stále prichádzajú noví a noví tí investori, respektíve tie korporácie, ktoré naozaj sa snažia vyhovieť dopytu toho Donalda Trumpa. Takže v konečnom dôsledku uvidíme, nakoľko sa mu to podarí najmä z pohľadu Číny a Európskej únie. Pretože to sú tí hlavní, ako keby jeho a Čína extra konkurenti. Roche je z Európskej únie, ale teda zo Švajčiarska. Hej? A bude to ten boj voči Číne. On v podstate začal. Hej? Ešte počas toho prvého funkčného obdobia. On bol ten, ktorý pomenoval ten problém Ameriky a že to je Čína. Ekonomicky. Takže teraz v tom chce asi pokračovať. A on v tom pokračuje ďaleko radikálnejšie, striktnejšie a rýchlejšie, pretože samozrejme tá Čína za tých niekoľko rokov sa niekam posunula. No a zároveň Čína tým, ako je bohatšia, silnejšia, väčšia, tak je asertívnejšia. A to, ako za posledných pár dní alebo týždňov komunikuje s tým Trumpom, respektíve nekomunikuje práve, že? Ako som povedal, je asertívna a v princípe hovorí, že ju to vôbec nezaujíma. Že nech Amerika urobí čokoľvek, im to vlastne je jedno, lebo je to absurdné z ich pohľadu. A nielen z ich.
tak to je niečo, čo nám naozaj ukazuje, že tá Čína dosiahla veľkosť a tak diversifikovala svoju ekonomiku, že už v súčasnosti naozaj môžeme hovoriť o mocnosti, ktorá je hneď v závese za tou Amerikou a v niektorých veciach ju prekonáva. Hej? A to samozrejme Američanom sa nepáči a ten Donald Trump prezentuje vlastne toho establishmentu tie ich obavy o to, že vlastne ak tá Čína naozaj takto pôjde ešte pár rokov, tak tí Američania nemajú šancu. V princípe, pretože nielen v tých spotrebiteľských veciach alebo v tom, ako sa riadi tá spoločnosť, a o tom samozrejme môžeme diskutovať hodiny, ale najmä v tých vojenských oblastiach alebo v tej vojenskej oblasti dosiahla už pokrok, ktorý je na úrovni USA. Áno, americká armáda veľakrát bojovala, čínska nie, ale v tej dronovej technológii, v tej stealth technológii, v tých cyber, ako v tých bezpečnostných veciach, tak tam tí Číňania proste, neviem, či majú navrch, ale sú veľmi silní. No, čiže tí Američania majú taký wake up call a ten Trump to len proste prezentuje a čím skôr urobia nejaké ako keby opatrenia, tým je to z ich pohľadu lepšie, pretože už to zašlo príliš ďaleko. A či spomalia tú Čínu, či ju oslabia, o tom to bude v nasledovných kvartáloch alebo rokoch. Európa bude takým tým, ako keby, ako by som povedal, zoskupením, ktoré sa bude môcť prikloniť na jednu alebo na druhú stranu. A bude veľmi zaujímavé to sledovať. A že ako vlastne Európa z toho vyjde. Či vyjde posilnená alebo oslabená, ja verím v to, že Európa v konečnom dôsledku bude môcť využiť túto situáciu ako prospešnú pre posilnenie inštitucionálne a zároveň aj ekonomické a pre obmedzenie tej roli tých Spojených štátov amerických aj v oblasti bezpečnosti a aj v oblasti tej ekonomickej. Takže takto to ja vidím. Je to samozrejme komplexná otázka, nie je to možné vysvetliť nejak zjednodušene, aj keď by sa to núkalo, ale tá hra je veľmi, veľmi zoširoka rozohraná a bude to naozaj trvať ešte nejaký čas, kým uvidíme, nakoľko tá americká administratíva je úspešná. Vidíme, že v Indii napríklad dneska teda J.D. Vance je tam a už hovoria, že majú nejaké významné pokroky v rokovaniach ohľadom cieľ a celkového tej vzájomnej výmeny obchodnej, ako bude vyzerať. Bude to zaujímavé a počas toho času samozrejme uvidíme také turbulencie, ako sme videli za posledné týždne, ktoré boli mimoriadne. Práve tie turbulencie asi spôsobili tieto otázky klientov, nakoľko aj chápeme, že možno majú strach, ako sa dotknú tieto zmeny vo svete ich portfólií. A ďalšia otázka v podstate nadväzuje na to, čo sme sa rozprávali, že ako môžu ovplyvniť clá podnikanie jednotlivých firiem v našich portfóliách. Predsa len tí naši klienti teda majú zainvestované a majú nakúpené niektoré firmy, ktorých to môže ovplyvniť, takže aký máte na toto názor, ako tieto clá alebo táto politika Trumpova ovplyvní tieto spoločnosti v portfóliách? No, každé z tých portfólií má svoju jedinečnú charakteristiku a každé z tých portfólií bude zasiahnuté inak. Keď si zoberieme naše také vlajkové portfólio Equity US, tak približne polovička z tých firiem významne benefitovala, alebo ešte stále benefituje zo zahraničného obchodu, keď spomeniem Apple napríklad. Na druhej strane máme spoločnosti, ako je United Healthcare Group, alebo tam máme D.R. Horton, ktoré v princípe sú zamerané len na ten americký trh. Zároveň v tom našom portfóliu Equity US máme spoločnosti, ktoré sú, ako som to už veľakrát povedal, sú špičkové, sú mimoriadne významné a majú veľmi, veľmi silnú pozíciu na trhu. Môžeme sa opätovne dotknúť toho Apple, ktorý konec koncov prináša takú pridanú hodnotu, kde ak by cena toho iPhoneu vzrástla na $2000 alebo viac, tá priemerná myslím, ktorá je aktuálne niekde okolo 1000 dačo, tak ľudia skôr sa nezbavia, ale nebudú si kupovať novú dovolenku, nekúpia si možno, že na druhý rok auto, ale až o 3-4 roky, ale kúpia si nový iPhone. Pretože to auto, keď bude mať 5-6 rokov, dá sa v pohode používať.
lebo ešte stále tie autá nefungujú ako Tesla, software-based, ako keby car. A teda to auto dneska, keď zastaráva, tak v podstate je to istým spôsobom niekedy aj dobré, že tie auta fungujú tak ako keby manuálne a hardwareovo. No a teda chcem povedať, že pokiaľ by ten Apple musel významne zvýšiť cenu svojich výrobkov, áno, utrpela by jeho marža. Utrpeli by jeho tržby. Aj free cash flows. Na druhej strane, tá dominancia a tá nevyhnutnosť toho hardwareu, ktorý predáva a konec koncov aj toho softwaru je taká, že my by sme videli pravdepodobne významný alebo kvartálny pokles, ktorý by mohol dosahovať aj dvojciferné čísla v rámci toho poklesu 10-20% na tržbách. Ale ja som osobne celkom, nie že presvedčený, ale je vysoká pravdepodobnosť toho, že ľudia by obetovali, ako som to povedal, dovolenky, obetovali by kúpu nejakého oblečenia alebo veci, ktoré proste nie sú nevyhnutné, ale by si kúpili ten najnovší iPhone, respektíve by chceli, aby mali ten najnovší software, za ktorý sa veľakrát platí. A nielen ten Appleovský, ktorý samozrejme ako operačný systém je zdarma, ale používame všelijaké proste aplikácie. A to je proste vec, ktorá teda pre ten Apple, ten jeho ekosystém, to, že vlastne máme dva operačné systémy globálne, Android a iOS, ktoré majú duopol. V Číne máme Harmony OS, ale tak to je Čína, ten Harmony sa veľmi nerozšíril zatiaľ do západného sveta, aj keď tie telefóny sa predávajú, ale vieme, že majú oklieštené funkcie. Ale 98% trhu stále má Android a iOS. Tak toto je niečo, čo je veľmi dôležité a podstatné. Tu sa len ukáže v budúcnosti, či to, čo hovorím, je postavené na nejakom racionálnom základe, ale ja si myslím, že áno, pretože dneska bez iPhoneov alebo celkovo bez tých mobilov už nevieme žiť. Tá naša výkonnosť pracovná, hej, môžeme to aj zmerať, alebo možno to aj niekto odmeral, nám proste klesne rapidne. Hej. A to je niečo, kde ten Apple má proste veľkú konkurenčnú výhodu. Môžeme spomenúť ten United Healthcare Group, no ak Američania by odrazu prestali chorlavieť, tak OK, môže mať UNH problém, lebo aktuálne UNH vo štvrtok nám kleslo celkom výrazne, bola to najväčšia v rámci intraday strata za XX rokov, ale tá strata bola z dôvodu nie dobrej kontroly nákladov na úrovni tých sociálnych programov, ktoré zaviedla ešte Obamová administratíva. Čiže nebolo to spôsobené tými clami? Nie. A tam proste je podstatné, aby ten UNH začal výrazne lepšie plánovať nákladovosť tých jednotlivých služieb, ktoré poskytuje, teda produktov alebo teda služieb. A som presvedčený, že aj UNH sa keby z tej situácie medzikvartálnej dostane a že ten tím, ktorý to bude mať na starosti, tak urobí tú prácu, ktorú je potrebné urobiť v tejto oblasti. Nakoľko trh stále UNH verí, cieľová cena pre UNH aktuálne je okolo $570, čo vytvára nejaký 30% potenciál pre rast pre nasledovných 12 mesiacov. A UNH zároveň je firmou, ktorá má v podstate nulovú expozíciu na zahraničné trhy mimo USA. Takže to sú také dva extrémne prípady, kde máme Apple, ktorý má 50% tržieb mimo overseas, alebo viac ako 50%. A jeho to môže zasiahnuť, pretože ten export-import je tam proste veľký. Ten dolárový efekt je rovnako veľký. A potom máme UNH, kde v podstate sme veľmi blízko nejakých veľmi nízkych jednotiek percent. Takže treba hodnotiť jednak portfólia individuálne a potom ešte samotné firmy v rámci tých portfólií. Každá má individuálnu takzvanú tú story ekonomickú alebo ten business model. A potom môžeme hovoriť o defense portfóliu, ktorý sú clá na zbrane. Povedal niekto, že budú clá na zbrane, hej? Že z Európy napríklad na F-35, no nikto to nepovie. Hej? Lebo by išli sami proti sebe, lebo by si zvýšili o x% zbrojné nákupy. Hej? Zároveň tie zbrojné nákupy sú dohodnuté vopred na 10 rokov, na 20 rokov. A teraz ako to spraviť? Hej? Tam sú len nejaké inflačné doložky, tam nie sú clá. Hej?
a išli by sami proti sebe ešte raz, lebo oni kupujú F-35 z USA vyrábané. Hej. Zároveň tá F-35 je vyrábaná tak, že teraz to strelím, že krídlo ide z Nemecka, z Talianska idú nejaké klapky a z Turecka idú nejaké iné ešte veci. Hej, a z Izraela ešte nejaké iné. A sa to potom kompletizuje v tých Spojených štátoch amerických. No čiže ten defense port, teda to naše portfólio, ktoré je zamerané na obranu, na bezpečnosť, tak tam v podstate tie clá nás nezaujímajú. Hej, tak to poviem, ako to je. Potom zase máme inú kontru a to je Chip AI, ktoré nám kleslo aktuálne, je to nejaká tretina, čo je významný pokles, pretože tam tie clá viac menej sú už od minulého roka od leta. Ak správne si pamätám a spomínam, tak už od leta viac menej Bidenová administratíva začala riešiť obmedzovanie exportu čipov a dostupnosti Číny na tie najvýkonnejšie H200, či aké majú to tá Nvidia čipy, rovnako AMD a ostatné firmy, ktoré dostali tzv. Ten ako keby bán alebo nemožnosť exportovať tie top čipy do Číny. Hej. Postupne, ale ako sa to vyvíjal, ten celý ako keby problém s clami a obmedzovaním dostupnosti čipov pre Čínu, tak sa to začalo prevalovať už aj na Európu. Aj už ani na Slovensku si nekúpime tie najtop čipy od Nvidia. Hej. Oni už aj voči nám zaviedli tie reštrikcie. Takže Chip AI je najviac postihnuté a zároveň aj najviac kleslo. Zároveň ale potom tu máme AI, umelú inteligenciu, ktorá je v plnom prúde a bez tých čipov sa nezaobíde. Hej. Ak Američania majú záujem podchytiť si tie najvýkonnejšie formy umelej inteligencie, teda takú tú už v podstate, ako sa teraz nazýva, ten termín nemám, ale to, kde tá inteligencia bude naozaj tou superinteligenciou, tak pokiaľ o toto majú záujem, OK, sa im to možno, že podarí a ostatní my budeme pracovať len s nejakými lokálnymi vecami, ktoré nám budú pomáhať v tom, v nejakých dielčích častiach, vo fabrikách, pri montovaní aut, a teda v domácnostiach. Tak ak je toto ich cieľom, OK, ale vidíme na tej Číne, že ona nie len, že je asertívna, ale ona zároveň je aj schopná si to vyrobiť. Hej? Pretože prebehla tými médiami správa, že oni predstavili jeden taký telefón Huawei, alebo či Lenovo, či ktorý to bol teraz, neviem, ale oni predstavili zároveň čip, ktorý je postavený na tej 3 nanomilimetrovej ako keby báze, ktorý proste s veľkou pravdepodobnosťou bol aj vyrobený v Číne. Asi pravdepodobne nešlo o veľké objemy, ktoré by vedeli vyrobiť, ale už sú niekde blízko tej špičky, ten TSMC. Hej, a oni sú na 2, sa mi zdá, aktuálne. Čiže a potom príde prekvapenie ako DeepSeek, hej. Čiže tú Čínu asi pravdepodobne nepôjde úplne zastaviť a ona vie, čo robí tou asertivitou, že ona napríklad z pohľadu tých často sa hovorí o tom, koľko Čína vlastní štátnych dlhopisov. Hej? USA. Tak ja som si veľmi jednoducho len spravil takú štatistiku a koľko to teda percent je, hej? Tak tu to máme. Ja som to dal aj na môj LinkedIn, ale tu je konkrétny obrázok. Kliknite si. Áno. Vlastne 2,9%. Hej? Tu máme US Treasury Securities Foreign Holders. Hej? China, to je táto biela krivka, oni majú akože dosť, oni majú okolo 754 miliárd. Hej? Ale Treasury Securities Amounts Outstanding, čiže celkovo emitované cenné papiere americkým ministerstvom financií, majú hodnotu 26 biliónov dolárov. Hej? Čiže z toho to tvorí 2,9%, a to je ten spodný graf. Takže tá Čína z tohto pohľadu ako keby nemá veľké slovo a hlavne ono to bolo v roku 2015 ešte 10%. 10% bolo najviac v tom čase. Čína vlastnila tých dlhopisov najviac. Aktuálne je to len 2,9%. To isté je v zahraničnom obchode. Čína bola kedy ešte pred 5 rokmi, 6 pred covidom exportovala do USA skoro 30%. Viac ako tretinu svojho exportu išlo z Číny do USA. Dneska je to okolo 15% už iba. Čiže tá závislosť rovnako od tých Spojených štátov amerických je výrazne nižšia. No a keď si zoberieme ešte akciový trh,
tak to, čo urobila Čína pred cca rokom, kedy nikto nerozumel tomu, že prečo tá Čína si sama vlastne kazí ten akciový trh, tak oni ako keby sa pripravovali na to. Mm-hmm. Ako keby tušili a vedeli, čo robia. Mali nejakú predzvesť, keďže oni vedia cez tú špionáž, proste, tak asi vedeli, že tie rumors sú v tej americkej administratíve, že niečo sa chystá veľké, tak oni sa proste chceli ako keby úplne nie úplne, ale do takej miery, aby mohli byť asertívni. To, čo som povedal. Tak aj ten akciový trh oni nechali proste tak vyklesať, že vlastne on ako keby už je momentálne najlacnejší na svete, lebo patrí medzi také. A Amerika teraz len klesá z tých vysokých úrovní, ale Čína už klesla. Ona už veľmi ako keby nemá kam. Ako stále samozrejme, že je kde, ale toto je moment, ktorý mne osobne hovorí, že oni sa tak trošku pripravovali na to a sú diverzifikovaní. A teraz môžu tomu Trumpovi povedať, viete čo, nám je to úplne jedno. Menujte nejakú osobu, ktorá vlastne chce s nami vyjednávať, lebo ste oni nemenovali doteraz. To, čo hovoríte na Európsku úniu, že vy vlastne neviete, s kým máte hovoriť vôbec, tak to vlastne my máme teraz ten istý problém voči vám, hej? S kým máme hovoriť o vašom zahraničnom obchode, tak menujte aspoň niekoho. Vy, pán Trump, budete sám? Alebo kto bude? No, čiže je to také úsmevné a zároveň to je veľká hrozba, pretože špeciálne pre Európu, lebo ona je vlastne medzi tým. Lebo keď teda do Číny sa nebude môcť exportovať, do USA, tak kde narástol ten objem, to bola tá Európa. Hej? A samozrejme potom krajiny BRIC a tá Brazília, Južná Afrika, Rusko samozrejme, aktuálne. Takže ten vplyv na tie portfólia, aby som teda úplne... aby sme zosumarizovali. Aby som to teda ukončil, je veľmi rôzny, od cheap AI až po defense. Pri defense v podstate nula. Alebo možno, že pozitívny, lebo čím viacej tieto obchodné vojny sú, je tam to slovo vojna, aj keď obchodná, ale z obchodných vojen vieme veľakrát, že nie je ďaleko, z historického pohľadu, nie je ďaleko k tým reálnym vojnám. A teda ono je takým beneficierom toho, to portfólio a zároveň teda equity US je niekde v strede. Je tak zasiahnuté z polovičky a aktuálne teda ten stav je taký. Hej. Potom máme portfólio India, ešte Indiu, aby som spomenul. Tak keď sme spolu rozprávali v jednom z tých prvých videí, alebo teda podcastov, ja som spomenul, že Trump má najviac hotelov v Indii. Áno. A návšteva J.D. Vansa je v Indii. A je to prvá krajina, kde vlastne prišiel ten americký vyslanec, ako viceprezident dokonca, hej, v tejto pozícii a on vyjednáva v Indii. Nie, že India musela prísť do White House, do Bieleho domu, ale oni prišli tam. Čiže tam je vidno ten vzťah, aký chcú mať, že oni v tomto prípade prídu za nimi. Hej, áno, boli aj v Taliansku, a teda dobre, ale to je Taliansko. Hej, to není Európska únia. Hej, to boli len v maličkom Taliansku, relatívne maličko. Tiež to tu sú v Indii a tam ten Trump má 4 hotely mimochodom. No. A je to krajina, kde teda tých hotelov má najviac mimo USA. Ale tak to je možno, že len taká perlička, ale niečo možno hovorí o tom. Zároveň tí Američania chcú, aby to bola protiváha. Tá India má byť protiváha tej Číne. A teda chcem povedať, že to indické portfólio sme aj s týmto vytvárali, že India do budúcna má byť tou protiváhou. Pravdepodobne sa ňou aj stane. Do akej miery v objeme asi áno, ale či v technologickej vyspelosti, o tom môžeme diskutovať. Ale to portfólio je zasiahnuté tiež, ale dokonca ono je ešte menej, ako je to americké. Ja by som to možno tak uzavrela, že ak to správne chápem, tak možno z toho krátkodobého hľadiska tam vidíme pokles. Zareagovali niektoré z našich portfólií na tie clá, ale z dlhodobého hľadiska by to nemalo mať vplyv. Takže tam v podstate treba len vydržať. Asi toto je jediná taká message pre našich klientov, že presne tak, byť trpezlivý a nevyhodnocovať možno len i hneď nejaké také krátkodobé správy, ktoré ovplyvnia tie naše portfólia. Presunieme sa na ďalšiu otázku, ak dovolíte, že ako vnímate tlak prezidenta Trumpa na šéfa Fedu Powella ohľadom znižovania úrokovej sadzby v USA? No. Možno tiež to dajme do súvisu s tými našimi portfóliami, či to nejako ovplyvní alebo neovplyvní, aký máte na to názor, aby sme sa možno nevyjadrovali len k nejakým politickým veciam? No, americký prezident sa vyjadroval už viackrát, keď ešte aj nebol prezidentom, teda v tom medziobdobí tých 4 rokoch Joea Bidena, hovoril, že on obdivuje pána prezidenta Erdogana
v Turecku pre jeho ako ekonomickú politiku a tak. A v tom Turecku mali infláciu, a ešte aj stále majú veľmi vysokú, v tom čase to bolo 80, 70, 60%, to tam proste strieľalo, pretože on teda vyhodil guvernéra centrálnej banky, ktorý bol menovaný klasickým spôsobom, mal nejaké ekonomické vzdelanie a teda. Myslím, že sme to aj spomínali v niektorom našich podcastov. A Erdogan si tam dal svojho zaťa, alebo také rodinu. Nejakú rodinu. Áno, a to ten Trump hodnotil, že super. A samozrejme zaď hneď znížil sadzby a teda. No ale proste tá inflácia stále im tam nejako sa proste skákala. Inflácia má ten pekný význam pre krajiny, ktoré sú zadlžené, že maže dlhy, historické. V úvodzovkách maže. Lebo ten dlh je v nominálnej hodnote a tá realita je taká, že tie daňové príjmy prichádzajú aj s tou infláciou. A ten štát odrazu, to HDP, odrazu potom v porovnaní s tým dlhom vyzerá nejako krajšie. A keď tá inflácia proste akoby narastá, tak ten dlh vlastne odrazu niekde ide do úzadia. A to možno, že je ten Donald Trump, ktorý týmto ako keby to je ten jeho štýl zbavovania sa dlhov. Že tie dlhy prerásť, alebo niekde ich nechať a vytvoriť niečo nové, postavať úplne zrúcať to staré a niečo nové vybudovať, čo vlastne tie dlhy dá niekam do úzadia a vlastne oni budú nejaké maličké veľmi niekde v úzadí. Aj keď aktuálne, alebo ešte v krátkej minulosti boli problémom a dokonca bolo to blízko bankrotu, alebo bol v bankrote, tak on sa naučil, že takýmito proste politikami môže ten dlh vlastne skrotiť. Hej? Tak to je možno, ale tak to je veľmi zjednodušené. Zjednodušený pohľad, ale ten Donald Trump vyzerá, že on naozaj veľmi jednoducho nad tými vecami komplexnými premýšľa. No a teda toto môže byť jedna vec, pretože keď Fed by mal prudko znižovať sadzby, no tak to sa rovná zvýšenie inflácie. Špeciálne v aktuálnej dobe, keď my hovoríme o clách, ktoré zvýšia cenu produktov. Ako to ovplyvní naše portfólia? Ak by sa toto stalo, teda, že by sa znížili tie úrokové sadzby. Z krátkodobého hľadiska pozitívne, lebo vždycky proste tie úrokové sadzby, pokiaľ klesajú, tak cena peňazí je lacnejšia, vyvolá to nejaký pozitívny dopytový, nie že šok, ale proste ten moment, vytvorí to nejaký nový trend. Ale to môže byť len krátkodobé, pretože v tomto čase to ten guvernér americkej centrálnej banky nechce urobiť len tak, nakoľko si je vedomý toho, že sú na tenkom ľade. Že to není Európska únia. Aktuálne tá Európa je paradoxne v trošku lepšej situácii, ako je tá Amerika v oblasti monetárnej, čiže v oblasti manažmentu aj inflácie, pretože tá Amerika si na seba dobrovoľne dala tie clá. Ten Trump to hovorí, že to bude krátkodobá bolesť, alebo teda pain, alebo jak to on hovorí, ale dlhodobý prospech. Tak len inflácia je, a vidíme to aj potom počas toho, alebo teda po covide, inflácia má ten veľmi škardú vlastnosť, že ona veľmi rýchlo prichádza a veľmi ťažko sa aj zbavujeme. Pretože ona ostáva v tej tzv. Psychologickej inflácii. Ona ostáva zakotvená v mysliach pri vyjednávaní o kontraktoch, pri kúpe auta, pri kúpe dovoleniek, pri nastavovaní cien, ako takých. A veľmi, veľmi ťažko sa potom dostáva z toho prostredia ekonomického preč. A toto Donald Trump, neviem, či úplne ako keby je schopný, či má okolo seba tých poradcov, toho jedného tam má, takého pochybného, ktorý teda tie clá ako keby obhajuje veľmi, veľmi významne, ale on nikdy nebol takým ekonómom, ktorý by bol rešpektovaný, ktorý by naozaj mal čítané tie vedecké svoje články, ktorý by mal dobrý ohlas a boli by publikované v karentovaných časopisoch. To sa u neho nestalo. Ani jeden nemal taký. A zároveň ale riadia americkú tú ekonomickú politiku voči tomu externému prostrediu, čo je také na zamyslenie sa. Ale čiže tá inflácia krátkodobo, alebo teda tie sadzby krátkodobo budú mať pozitívny dopad. Ale z toho stredno- a dlhodobého hľadiska nemusia. Tam to môže byť presne naopak. A to Turecko je toho príkladom, kde hranie sa s monetárnou politikou spôsobom, kde si určujem nie podľa toho, čo ekonomika naozaj potrebuje,
ale chcem krátkodobo vyvolať nejaké proste pozitívne nálady, tak áno, tie úrokové sadzby sú veľmi dobré. Ale potom príde tá pravda. Hej? A tá pravda je, že nie je možné ich manipulovať a hrať sa s nimi, pretože v trhovej ekonomike, pokiaľ máme trhovú ekonomiku a USA rozhodne ju majú zatiaľ, to, čo možno v Turecku není úplne tak rozvinuté, tak v trhovej ekonomike to proste môže mať veľmi, veľmi škaredé dopady a následky. A potom môže prísť zase Donald Trump a on povie, že no, ceny vajec budú takéto. Ceny rožkov, oni tam rožky nemajú, ale nejakých produktov budú takéto a takéto, že on ich zastropuje tie ceny, hej, čo by bolo úplne ako keby pre Ameriku veľmi, veľmi niečo netradičné. Na druhej strane ten spôsob vládnutia Donalda Trumpa by sme asi ani neboli prekvapení, ak by také niečo nastalo, že by on diktoval ceny produktov, ktoré si ľudia kupujú, že by proste prikázal, aby tie marže boli také a také a cena bola do nejakého stropu a bodka a tým by možno, že tú infláciu skrotil. Uvidíme. Áno, uvidíme. Ja len to trošku prirovnávam k tomu starovekému Rímu, že v Ríme, keď sa oni mali boje a bojovali voči barbarom a voči nejakým ostatným tým kmeňom a tak oni z tej demokracie prešli do diktatúry a z diktatúry do demokracie a z demokracie do diktatúry a tí Američania ako keby si povedali, no keď my chceme bojovať s diktatúrami, tak musíme byť tiež tak trochu diktatúra, lebo my v rukavičkách s nimi nemôžeme. Hej? Proste oni používajú nečestné metódy, hej? A my, keď budeme na nich čestne, no tak to potom vždycky vyhrá to zlo, hej, jak sa hovorí. Takže proste musí zlo proti zlu. A ja to tak trošku vnímam, že je to taký odklon plánovaný z tej trajektórie, tej demokracie k tej diktatúre. A zase, keď oni dosiahnu ten výsledok, oni sa zase premenia, lebo stačia jedny voľby, hej, alebo nejaký impeachment, alebo niečo. Proste oni proste doslova behom, ako, hej, vedia to rýchlo urobiť. No. Takže tak, áno. Ešte čo hovoríte na oslabovanie amerického dolára? Vidíme to a teda aký to malo vplyv na naše portfólio? Oslabovanie amerického dolára samozrejme má univerzálny negatívny vplyv na portfólio equity US napríklad, ktoré je kompletne vystavené na menové riziko euro-USD. Tu je jedna zásadná vec, ktorá sa aktuálne ako keby deje a to je to, že na menovom páre euro-USD vidíme, že ako keby sa odpútal od vývoja na tom úrokovom sprede medzi európskymi aktívami na výnose európskych aktív a na výnose amerických. Euro-USD bol do značnej miery ten vzťah medzi týmito dvoma menami determinovaný tým úrokovým spredom. A aktuálne dolár významne oslabuje, ako to vidíme, 1,15 už skoro, 1,491 a zároveň americké úrokové sadzby neklesajú. Hej, že to je také akoby zaujímavé a to je vlastne možno, že tak trošku predzvesť toho, že trh už zaprajsováva tento menový pokles úrokových sadzieb, ktorý nastane možno, že už aj na najbližšom zasadnutí, čo je vlastne za pár dní 7. mája, sa mi zdá. Zároveň samozrejme ten dolár do veľkej miery je to funkcia o dopyte zahraničných účastníkov po amerických aktívach. A ten dopyt aktuálne, ako to vnímame, klesá, alebo proste je taký rozkolísaný. Čiže to je ďalší faktor, ktorý spôsobuje pokles dolára. Čiže nie je to len ten úrokový spread aktuálne, ale aj tá druhá časť, ten nezáujem, alebo tá riziková averzia. No a na naše portfólia to má zase, musíme hovoriť portfólio od portfólia, ich oddeliť, pretože máme defense, kde teda viac ako polovička je v eure a menej ako polovička je v dolári. Hej. Potom máme equity US, ako som to povedal. Potom máme spoločnosti India, kde zase tam ten efekt je trošku zase iný. Hej. Iný ako je to v tom defense, iný ako je to v equity US. Takže toto je podstatné. Zároveň, keď sa budú znižovať úrokové sadzby a ten dolár je nám predzvesťou toho, tak zároveň nám to hovorí, ako sme povedali pred chvíľkou, že nízke sadzby, pokles sadzieb znamená rast akcií. Takže keď nám klesá dolár, mali by akcie v princípe rásť. Hej? Len sú tu teraz faktory, ktoré sú kontra k tomu, to sú tie clá, tie rôzne veci, ktoré sú tie takého toho charakteru toho chaosu, alebo majú taký charakter toho chaosu, tak to nám akoby neguje tie zaužívané vzorce správania sa tých akoby pohybov, ktoré som pomenoval.
No ale v konečnom dôsledku som presvedčený, že tie nižšie sadzby povedú k rastu hodnoty aktív aj v equity US a zároveň znegujú do istej miery aj tento negatívny pohyb toho dolára, ktorý nám znížil, alebo teraz zvýšil straty, pretože máme od začiatku roku straty, ktoré v dolárovom vyjadrení sú samozrejme nižšie, ako sú v tom eurovom. Hej? Presne o tú hodnotu, o ktorú ten dolár oslabil tento rok, alebo cca, hej, samozrejme. Takže treba sa na to pozerať selektívne a na druhej strane môžeme vidieť, že Európa je výrazne ďalej v znižovaní sadzieb a teda ona už veľmi nemá akoby kde ďalej klesať. Kde môžeme vidieť pokles je Amerika. Takže to, kde teraz aktuálne je dolár, OK, oslabil výrazne, ale na druhej strane môžeme očakávať, že dôjde k poklesu sadzieb. Pretože zajtra budeme mať PMI americké, takzvané tie soft indikátory predstihové, prvý odhad za apríl, ktorý pravdepodobne by mal byť niekde okolo 50. A možno, že bude pod 50. Ak bude pod 50, tak tá pravdepodobnosť recesie v americkej ekonomike z dôvodu toho, čo teda sa od toho dňa nezávislosti udialo v USA, tak výrazne narastie a tam je možné, že to znižovanie tých sadzieb sa naštartuje v takomto výraznejšom tempe, ako si to ten Donald Trump želá. Pretože už University of Michigan Sentiment Index, ktorý bol prezentovaný minulý týždeň, tak už tam sme videli, že ten index sa dostal veľmi blízko 50. A prudko klesal. Koniec koncov môžeme si to ukázať. A tieto PMI by to mali potvrdiť. Čiže tuto máme tieto PMI v spracovateľskom sektore. To bude pravdepodobne naisto pod 50. Vidíme, že odhady sú 49. A tu máme potom služby, ktoré sú kľúčové pre americkú ekonomiku. Tu vidíme z 54,4 na 52,8, čo je samotne veľký pokles, ale pokiaľ by to ešte išlo hĺbšie, tak by to bolo prekvapenie, ale negatívne v rámci tej recesii. No a potom tie University of Michigan Sentiment Index, tak to je toto. Tam to bolo 50,8 a final je 50,8, ale keď si rozklikneme ten postupný vývoj, tak ten je veľmi negatívny. Hej? Tu na toto vidíme. Že ono z tej úrovne niekde okolo 70, sme sa odrazu za pár mesiacov dostali na tesne nad tou kontrakciou. No. Takže tie sadzby v konečnom dôsledku teda prinesú rast akcií a uvidíme, ako bude pokračovať vyjednávanie s jednotlivými štátmi. Veľmi dôležité pre Európsku úniu bude, aby si zachovala jednotu. Aby tá pani Meloniová nezačala vyjednávať sama za Taliansko. Hej? To by bolo veľmi zlé. Ale aby to naozaj ostalo na úrovni Európy. Lebo pokiaľ by to urobila Meloniová, potom to urobí Orbán, potom to urobí Fico, potom to urobí Andrej Babiš, potom to urobí, ja neviem kto ešte. A to je presne to, čo tí Američania toto presne je ich záujem, aby to bolo tak. Čiže Euro-USD je to aktuálne negatívny vývoj, ale to hovoríme len o veľmi zatiaľ krátkej perióde a ja si myslím, že ono je možná taká spätná korekcia, pretože ako som povedal, Európa už nemá veľmi kam klesať, kdežto Amerika ešte tam máme veľký potenciál. A keď tento faktor tam proste bude, tak v rámci tej Európy tie clá a tieto veci môžu spôsobiť v konečnom dôsledku to, že tá Európa bude tak trošku obeťou tej obchodnej vojny. Zatiaľ sa to tak akoby to nevyzerá, ale tiež si treba spomenúť na to, keď bol Lehman Brothers v roku 2007 a 2008, kedy my na Slovensku aj v Európe tak trošku sme pozerali na tú Ameriku, čo sa tam deje, pozerali sme to CNN a Bloomberg TV a tak a ono to sem prišlo o rok. S ročným oneskorením a potom to tu na celé padlo a ten realitný trh napríklad bol veľmi, veľmi taký akýby zmrazený po dlhé obdobie, kde už tá Amerika už dávno bola z toho vonku a my sme sa tu na ešte len ako keby z toho chceli nejako povzviechať, tak toto isté môže hroziť aj aktuálne. Že tá Amerika je prvá, áno, lebo ona to naštartovala, ona je nositeľom tej zmeny. Do tej Európy sa to postupne dostane, ale keď to sem príde a celkovo ten útlom, keď tu nastane,
ak nezavedieme clá voči Číne, ktorá sa bude snažiť exportovať ten tovar do Európy, tak to môže spôsobiť a potom samozrejme v Európe významné nejaké zmeny alebo nejaké turbulencie, ktoré na konci dňa môžu to euro zase nehodnotiť. Hej, tak som to chcel povedať. Na základe tých informácií, ktoré sme si dneska prešli a teda tých svetových udalostí, plánujete vy ako portfólio manažer robiť nejaké zmeny v portfóliách? No, to sú otázky klientov, ktoré sú postavené na tej premise, že klienti majú veľmi často záujem o predaj akcií, teda keď hovoríme o akciách, pretože sa im nepáčia, pretože klesli o 3%, alebo za nejaké krátke obdobie a oni chceli, aby to bol rast o 30%. Áno, akože aktuálne asi tá panika, ktorá nastala, je skôr taká medializovaná, že tí ľudia stále ako keby každý deň príjmajú tie informácie a proste z každej strany možno aj ľudia, ktorí sa tomu úplne nerozumejú, tak proste strašia a potom tí ľudia chcú predávať. Áno, no ja to môžem ilustrovať zase na tom UNH, United Healthcare Group, kde, alebo aj ten Apple, ale ten UNH je možno že taký lepší. Tak hovoríme o tom, že sa zmenil segment, že ten segment tých ľudí, ktorí sú chorí v Amerike, majú nejaký iný vzorec správania sa? Že ten biznis model sa nám nejako pokazil? To je prvá otázka. Hej? Ak sa nám tento biznis model nepokazil, ten segment je stále rovnaký, tí Američania budú rovnako chorlaví, alebo možno že ešte o trošku viacej každým rokom, alebo trošku menej, ale to len trošku, hej? A keď to zoberieme ako globálne, tak je to stále to isté, ako to bolo v štvrtok, je to stále také isté, ako to bolo v januári a ako to bolo v decembri. Alebo aj minulý rok v decembri. Hej? Je to veľmi podobné. Možno aj na tom Apple to môžeme povedať, že stále budú ľudia kupovať ten Apple tak, ako ho kupovali pred rokom, pred 2, pred 3. Áno, nie len, že ho budú kupovať, ale budú vyžadovať zmeny. Tak. Aby bol lepší, aby mal lepšie funkcie, viacej vydržal na batérie a teda. Hej, že to. No a čiže táto otázka, pokiaľ ju mám zodpovedanú, že ten segment, či sa mi zmenil, nezmenil. Business model, OK, tam tie clá môžu niečo robiť, samozrejme ten UNH nejakým spôsobom tam je pod tlakom, ale keďže je to americká firma zameraná na USA, oni majú nejaké aktivity v Veľkej Británii a ešte v nejakých krajinách, ale to len malé percentá z tržieb, tak to je ďalší taký faktor. Ďalší faktor je, že kto je v Amerike teda lepší ako to UNH. Keď hovoríme, že ten sektor je dobrý, je zdravý, ako keby v tom z pohľadu toho biznisu je stále dobrý, hej, zdravý, tak aj keď tá chorlavosť determinuje ten zisk, no ale to je ten zdravotnícky sektor, on je taký, tak sú tam lepšie firmy? Alebo ten UNH má proste nejakých vyzývateľov, no prídeme k tomu, že veľmi ani nie. Že ten UNH je naozaj, ako, ja to tak trošku prirovnávam, na Slovensku máme Svet zdravia, Penta, Svet zdravia, tak ten Svet zdravia alebo tá UNH je 100-krát väčšia ako ten Svet zdravia na Slovensku, ale oni chcú integrovať, alebo integrovali aj na Slovensku poisťovňu, lekárne, zdravotnícke zariadenia, pôrodnice, hospice, ja neviem, hej, tak toto isté, krát 100 ešte, má UNH, United Healthcare Group. No a nikto lepší od nich není. Zároveň to, ako sú oni manažovaní, rovnako je to špičková firma, pretože to, ako sú riadení, ako vedia dodržovať tie svoje nastavené trajektórie, tie svoje finančné plány a strategické, to, akým spôsobom vedia pracovať s informáciami o tých pacientoch, že ich vedia absolútne detailne analyzovať a v podstate toto predávať ako službu ostatným spoločnostiam z rôznych sektorov, od automobilového až po tabakový, tak to je niečo, čo historicky my vidíme, alebo ja vidím, že je to špička. Nie? Žiadna iná lepšia firma v tomto sektore v USA nie je. No a teraz oni klesli o 25% vo štvrtok. Nie? A keď si to rozoberieme a dáme proste na drobné, tak oni proste ten guidance, ktorý mali na rok 25, nenaplnia a sú o nejakých 12% nižšie. Nie o 20, nie o 30, o 12% nižšie. Zároveň rok 25 sa ešte nekončí. My ešte máme x mesiacov do konca roku a tam ešte oni zaznamenali ten problém, pomenovali ho, majú tam nejaký manažment, ten manažment vie, čo má robiť, ak nevie, oni ho vymenia veľmi rýchlo, tí akcionári, a oni urobia všetko preto, aby tá spoločnosť opätovne nabehla na tie správne
manažerské ako keby do tých správnych kolají. Sami proti sebe by išli, keby že chcú, aby oni to sú vlastníkmi tých akcií. Tak. Presne tak, oni majú zamestnanecké akcie. Manažeri sú priamo odmeňovaní z veľkej časti od toho. Čiže oni by išli sami proti sebe. Ale ako, len podstatné je, že pokiaľ tie veci, ktoré sme pomenovali, sú také isté vo štvrtok, aj dneska, a zároveň tie clá, špeciálne na UNH, v podstate nemajú veľký dopad, tak je to vynikajúca príležitosť na nákup. Minus 25% za jeden deň je úžasná vec. Hej. Samozrejme, možno to ešte klesne o pár percent, ale už keď tú štvrtinu som dal dolu, tak super. Ja by som bol prvý, ktorý by nakupoval, len potreboval by som mať tú vešteckú gulu, alebo že by mi niekto zavolal, že pán Vozár, viete čo, no tu UNH zajtra alebo o hodinu bude klesať, alebo nejaký tweet, že by som dostal. Samozrejme tak, aby to bolo legálne, hej, neviem si to predstaviť, ako by to mohlo byť, ale Donald Trump možno by nám vedel povedať. Čiže ktorý teda písal o tom super čase, kedy nakupovať, a potom sa to odrazu stalo, čo je také úžasné. A čiže ten UNH je príkladom toho, že tú firmu treba držať. Pretože keď my diskutujeme s klientami, tak im hovoríme tú kľúčovú takú poučku, a to je to, že to je investovanie na stredno- a dlhodobé obdobie. Čiže ani nie 2 roky, ale 3 roky a viac. A v rámci tých 3 rokov a viac v tom portfóliu Equity US my nemáme jednu firmu. Nemáme 2 firmy. My nemáme ani 3. Ich tam je X. A to, že jedna firma nám výrazne klesne, aj 2 firmy, keď výrazne klesnú, tak tie ostatné firmy behom toho kvartálu, oni sú schopné vykompenzovať ten pokles. Alebo aj samotné tie firmy, ktoré sú tam, ktoré poklesli, sú schopné to vykompenzovať, pretože ten manažment, ako sme sa rozprávali, je priamo zainteresovaný na tom, a to sú nie desiatky tisíc eur, nie stovky tisíc, ale to sú milióny dolárov. Hej? A oni veľmi sú motivovaní. A nie len oni sami, ale teda oni sami, áno, ale tí akcionári samotní, tie veľké banky, tie inštitúcie, ktoré vlastnia ten UNH, však to je 500 miliónová firma s trhovou kapitalizáciou. Takže to je ako 3-4 krát celé Slovensko. Hej? To len ako pre to porovnanie, že o čom hovoríme. A preto držať tú akciu z pohľadu mňa je fundamentálnym základom tej mojej práce. Nepredávať to, nerobiť žiadne nejaké úskoky alebo nejaké krátkodobé rozhodnutia, lebo tým len to portfólio jednak transakčne ho znevýhodním, vytvorím tam časovanie toho trhu, ktoré spravidla nedopadá dobre, aj keď môže mať hociaké informácie, som stále na Slovensku, v Bratislave, nechodím na Wall Street s nikým, ani s Donaldom Trumpom na kávu, ani nič podobné. Čiže tu byť trpezlivý, analyzovať tie akcie, dopodrobná, hĺbkovo mať ich naštudované a potom urobiť po každom takomto veľkom nejakom, po takej udalosti urobiť záver. A to ja pravidelne robím. A ten UNH je stále špičková firma a nie je dôvod. Áno, pokiaľ by som mal tú informáciu deň vopred, tak áno, predám ju, samozrejme, prečo by som to neurobil, hej, bol by som blázon. Len my nemáme tú vešteckú gulu, to sa rovná vešteniu, hej. Takže to je tá odpoveď na to, že či my to predávame, alebo že čo robíme s tými akciami, pretože to nie je len UNH, my máme Apple, my tam máme Microsoft, my tam máme iné firmy a všetky tie firmy v podstate majú veľmi podobné charakteristiky, ako hovorím o tom UNH. Ano. Že my nemáme lepšie alternatívy. Ak existuje lepšia alternatíva, OK, dobre, len nech mi niekto povie, či za Microsoftom je lepšia alternatíva. No ja viem, že nie je. No. Čiže ak si to ten klient myslí, tak to len mi hovorí to, že on nie dobre chápe ako keby tú akciu, nemá to naštudované a áno, z krátkodobého pohľadu môže byť niekto ešte ako keby winner, môže, že tá akcia ešte bude mať nejaké poklesy, nejakú volatilitu a tak, ale z toho zase stredno a dlhodobého, to je to podstatné. Kto má ten Windows? Môžeme Windows niečím nahradiť? No nemôžeme. Môžeme Office niečím nahradiť? No nemôžeme. Tak tým pádom, a samozrejme Microsoft, keď pozrieme, kto je za chat GPT, no odrazu zistíme, že Microsoft. Tak hej, keď aj hovoríme do budúcna, že ten Windows, že by mohli niekde doúzať, no tak potom oni sú tu, hej, majú tu príležitosti. Takže takým spôsobom sa na to treba pozrieť. My v podstate v niekoľkých dieloch sme stále hovorili o tom, aj stále to opakujeme pre tých klientov, že jednak je to dlhodobá investícia, jednak nestrieľame červená čierna ako v kasine. Tak. A držíme sa nejakých tých jasných vecí, vy máte nejaké svoje sledovania alebo máte svoje veci, ktoré sledujete v tých firmách a ktoré vyhodnocujete na pravidelnej báze, čiže není to len o tom, že niečo sa stane, tak rýchlo na to reagujem. Takže preto ten klient zveruje vlastne tie peniaze profesionálom a musí troška vydržať.
veľakrát sa stáva, že možno tí finanční poradcovia nedvíhajú telefóny teraz aktuálne svojim klientom, pretože nemajú im čo povedať. My sme možno dneska vyčerpali tieto témy, že naozaj naši klienti si hodinu môžu vypočuť o tých našich portfóliách, o tom našom o tej vašej hĺbkovej analýze, že prečo vlastne takto sa chováte, prečo nerobíte tie zmeny v portfóliu, ako tie rôzne svetové udalosti vplyvali na naše portfólia. Takže za to veľmi pekne ďakujeme. Možno by som len odporúčala možno aj klientom, že odporúčala, ale neviem, ako to mám inak nazvať. V podstate nedáva takisto len všetky svoje peniaze na jednu kartu. No. Toto je možno aj taký message pre všetkých finančných poradcov, že potom majú strach, ak to dajú iba do akcií. Treba diverzifikovať, ale aj v rámci tých akcií, aj v rámci tých našich portfólií odporúčame klientom, aby diverzifikovali. Čiže ak to majú v jednom z portfólií, ako je defense, v druhom ako je equity US, balansuje sa to. Čiže ak je naozaj jedno v krátkodobom poklese, tak druhé môže vystreliť. Takže toto je asi také naša správa pre vás, že vydržte, netreba robiť paniku a ak som si není istý, tak si len treba vypočuť naozaj takéto informácie a na základe toho sa zariadiť. Samozrejme nikomu nemôžeme držať peniaze, ak si niekto rozhodne, že ich chce vybrať, tak si ich vyberie. Nikoho nenútime, ale toto sú naozaj že informácie, ktoré môžu zavážiť v rozhodovaní pre klienta. My sme dnešný diel podcastu vyčerpali, ale chceli by sme teda možno krátko informovať našich klientov. My sme v niekoľkých podcastoch spomínali, že budeme pripravovať nové portfólio a to je Equity EU. Dnes nám nezostal priestor na to, aby sme ho predstavili, ale budeme sa tešiť na ďalší diel podcastu, kde si ho úplne že do detailov rozoberieme a budem sa na to tešiť spolu s vami. Ja myslím, že to portfólio Equity EU je tak trochu odpoveďou na tú aktuálnu situáciu z nášho pohľadu, z pohľadu Omnium Capital a myslím, že má potenciál byť naozaj veľmi zaujímavou alternatívou pre klientov pre toto obdobie, ktoré nastalo, ktoré pravdepodobne tu ešte bude nejaký čas. Európa sa prebudza, Európa sa snaží skonsolidovať a toto portfólio je presne aktívom, ktoré z toho môže benefitovať. A aj bude veriť. Ak ste zvedaví, tak teda môžete si kliknúť na našu webovú stránku, kde už toto portfólio visí, alebo môžete kontaktovať niekoho našich obchodníkov a rád vám odpovie na vaše otázky. Takže ešte raz ďakujem. Ďakujem aj ja. Dovidenia. Dovidenia.